Tak vítajte, kamarátky mojo. Ďakujeme. Pochválený Pán Ježiš Kristus. Na veky, ale. Dobre sme trafili. Dobre Priniesli sme vám prišli. Jej, ďakujeme baršu, mne však ste sebe až takú škodu nemuseli robiť. Priniesli sme vám dary, lebo máte veľa hostí. Kalenky, takú z koláča. Ale ja chcela aj kohuta priniesť, ale keď mi utekol. No, tá istú šeda priniesla, tá polievka bude dobrá, to nič. Však to vybitý kohút, on znal, co ho čeka. Pochválený Ježiš Kristus. Ježiš Kristus. Vidíme, že tu vám vešelo sa i my vám donesli takú z koláča. Už devčatá tu perka robia, tak poďte tam ďalej sebe šernúť do dajne výži. Palenečky, aké by sa nám neušlo, by sa nám to vyšilo. Ďakujeme baršu mne. Poďte ďalej. Dvere otvorené, tá voľno. Pochválený Ježiš Kristus. Jaj, gazdino, tá vy už ráda, nie? Tá jak rada som rada, tá už bude o jednu starosť až doma menej. A čula som, že už kohuta máte? Táto máte kúru na jutro na polívku, že by bola masná, vtedy še dobre pije. Ďakujeme baršu mne. Že by vám nekymovali. Dobre, ďakujeme baršu mne. Poďte sebe šernúť tam ku ženom do zadnej hyži. No, dievčatá, ale vás tu je? Šumné, spírečka pijete? Pijete? No, dievčatá, zašpívajme sebe. Záhradka, záhradka, v záhradke kosmátka, uše nám vydáva naša kamarátka. Uše nám vydáva naša kamarátka. Nevídajte, Hančo,
Parobci, také ste tak šumne zašpívali, tá naj vám ponalevám, keď vám družba nenalevá. Ja už aj mám. A tvoja ešte, kráľiša. Parobci, na zdravičko. Doma na to vypíme. No. Brata. Naleva i tam. Dobrá. Ale už nie? Serius, kamarát. Na zdravičko. No panovci, šumné perko sme spravili. Ej, tak to máte šumné nevidí. Janču, keľo dáš za toto perko? 10 korún. Hej! Nedosť, či čo? Hej, si tak nevidí. Ale že tu malo. Kto dáme tej za toto perko? Janču. Ja dám 20, ale berem aj fľašku. Položíš ju tu. Kto dáme tej za toto perko? Ja dám 30, ale bere mi nevestu. A toto nie. Dám 5 zešat, ale nevesta moja. Dobre, Janči, prilož perko, perko je tvojo. Ďakujem. Dobre. Veď zešat dal. Dobre. A ty hlavne, keľo dáš za toto perko? No, ja sebe tak myslím, že keď mladý dal 5 zešat, tak 40 by dosť bolo, čo povedzte, parovci? Tak akurát, veráta. Perko je tvojo, prilož perko.